V tomto roku si pripomíname 390. výročie založenia Trnavskej univerzity kardinálom Petrom Pázmaňom. 18. októbra 1635 jej založenie schválil uhorský panovník Ferdinand II. Práve preto sme si ako tajomstvo depozitárov pripravili ukážku učebných pomôcok. Iluminované medirítiny sa používali pri výučbe svetových a cirkevných dejín. Pochádzajú z vydavateľstva významného nemeckého rytca Matthiasa Seutera, ktorý v polovici 18. storočia vo svojom vydavateľstve v Augsburgu vydal veľké množstvo geografických, genealogických máp a plánov mesta. Na medirítinách je čitateľný podpis Tobiasa Konrada Leutera, ktorý toto vydavateľstvo neskôr prevzal. Medirítiny sú tlačené na plátne s rozmermi 60 x 55 cm. Na jednej z nich je symbolická postava panovníka, ktorý má na rukávoch, nohách, hrudi i na suknici mená všetkých európskych panovníkov od 1. storočia do polovice 18. storočia. Druhá medirítina s vyobrazením symbolickej postavy pápeža, ktorý má na svojej kazule všetkých pápežov od 1. storočia do polovice 18. storočia, pravdepodobne slúžila pri výučbe cirkevných dejín.